Čaute, toto je týždeň na analýze Bitcoinu, kde si povieme, čo cena spravila a čo si myslím, že spraví nasledujúce dni a týždne. Dopredu hovorím, není to finančná rada, sú to len moje poznatky z trhu. Dobre, takže začneme takto netradične s mesačným grafom, s tým, že som si vlastne moje čarbanice z predošlého grafu vymazal a začneme na novom, s tým, že vám to chcem do hĺbky vysvetliť viac, moje myšlienky. S tým, že tuto keď si všimneme, tento tu bull market, keď tu začal, vlastne skrz to, že keď tu bol vlastne crash na základe COVID informácií v tej dobe v marci, tak následne vlastne posledné all time high bolo tu. Keď si sem dám takto čiaru swingové high si dáme, tak na základe tohto môžeme určiť, že toto bolo vlastne posledné high toho bull marketu. Následne, keď sme sem prišli s touto mesačnou sviečkou, ktorá to naknot vykopla a takto uzavrela, tak táto mesačná sviečka si spravila len retest nejakého gapu tejto mesačnej sviečky a následne vlastne začala pumpovať smerom hore, kde tu sme mali vlastne rast 47% za ten mesiac. Dobre, toľko k tomu len, čo som vlastne chcel k tomuto bull marketu. Toto bol vlastne potom retracement bull marketu, kde si veľa ľudí myslelo, že už to začína akože bear market. Prišla tu ešte vlastne pumpa smerom hore, ktorá vykopla toto high s knotom, na následne táto mesačná ešte vykopla túto mesačnú a už sme tu mali vlastne ten bearish, tu bearish price action, s tým, že prišli sme sem, leg up, leg down a tuto bola už konsolidácia. Lenže keď si všimneme, tak táto price action, čo sem prišla, tak prišla vyplniť len gap, z ktorého začal bull market. To znamená, tento gap sa vyplnil, to znamená, že preto cena prišla sem, lebo na to, aby mohla rásť znova, tak potrebovala vyplniť istú price action to na základe gapu. Áno, mali sme gap aj tu, na ktorú reagovala táto mesačná sviečka s tým, že sa stiahla, ale nebolo to dostatočné na to, aby to začalo následne pumpovať vyššie. Takže táto mesačná nám takto uzavrela, tu sme mali konsolidáciu a ten vlastne FTX crash, ktorý prišiel, nám pustil tú price action do toho gapu, presne do tohto mesačného gapu. Následne price action vlastne tu začala zvyklý pohľadu, nám prišiel break smerom hore, tu bol ďalší gap, ktorý sa nám tuto vlastne vyplnil čiastočne s týmto knotom, toto bolo vlastne drivované vtedy tými, keď banky vlastne ohlasovali krachy, takže to bol nejaký zlý fundament, ktorý nám to stiahol sem, ale znova. Prišlo to len do toho bodu, kde mohli znova nakúpiť za lepšie ceny, keďže tu bol gap. Následne potom tá cena začala byť hnaná hore. Tu sme mali kľúčový level. Kľúčový level, niekto to volá vlastne support, rezistencia, ja to volám kľúčový level. S tým, že v kľúčovom leveli, keď sme vystrelili smerom hore z touto weekly, tak nám tu vznikol nový gap. Plus sme tu mali ten kľúčový level. Takže v tomto kľúčovom leveli prišli sme sem, retestovali sme ten gap, následne sme vlastne to začali z hore. Tu sme mali ešte vtedy vlastne platnú weekly supply zónu, keďže tu bol vlastne tento legdown, vlastne retrace, legdown. Takže táto weekly tu držala momentálne, ale keď sme prišli do nej, vlastne sme urobili retracement s tým, že weekly a mesačná sviečka tu uzavreli nad týmito highs a vykopli ich, tak to vlastne znamená aj, že ten trend sa už vlastne tu otočil v tomto bode. S tým, že následne, keď sa vykoplo toto high a tu nám vznikla nová demand zóna z tu imbalance, tak tu sme konsolidovali zhruba mesiac, následne sa ten Bitcoin tu zobudil a začal tu rásť aj na základe toho ETF narratívu. Dobre, v tomto prípade, teraz keď už sme, dáme si ešte mesačný graf,
Mesačný graf sme boli v mesačnej supli, to, čo je táto veľká sviečka, ale ja som si predtým radšej vlastne tu označil telo sviečky pre lepší vlastne, pre lepšie čítanie. Dobre, s tým, že to telo sviečky, jak som si označil s knotom, tak tu môžeme tu vidieť, že sú mesačné tri vlastne knoty, ktoré boli vykopnuté s tým ETF naratívom. No, toľko z mesačného grafu. Ešte by som maximálne tu podotkol, že máme tu nový kľúčový level, ktorý je vlastne, ktorý nám držal tu bull market. Následne tuto skoro sme sa dotkli s knotom. Tuto to bolo vlastne ako kľúčový level tiež a tu nám vznikol nový gap. A gap máme aj tuto. Takže v zvyklý pohľadu v tomto prípade, keď si dáme, jakmile cena vykopla túto vlastne likviditu, swingové high, neuzavrela nad ním, takže zatiaľ to nevidím, že by sa malo ísť nejak vyššie, i keď môže sa to stať, ale včera som sa pozeral, že táto weekly sviečka, keď uzavre takto nad touto, tak to je troška akože tu bullish, ale zatiaľ nebudeme predbiehať, lebo môže sa stať, že to uzavrie aj pod ňou, tým pádom to veľmi bullish nebude. Ale chcel som podotýkať, že tu som vlastne hovoril, že retrace sme minimálne príde sem do tohto bodu, kde je vlastne aj gap a kde je vlastne aj demand zóna na weekly grafe. Lenže to bol vlastne prvý bod, keď tento bod tu nepotvrdí vlastne uptrend, čo za chvíľku si ukážeme na daily a na 4 hodine, čo tým myslím, tak myslím si, že môže prísť ešte niečo také, že keď sa breakne toto, tak to už je jasný vlastne náznak, že tu budeme mať dvojitý break na daily štruktúre smerom dole a ten retrace sme do tohto kľúčového levelu, ja si myslím, že minimálne príde, lebo tu máme aj gap. A z daily pohľadu toto všetko je vlastne likvidita nazbieraná smerom hore, takže to by malo byť vykopnuté, plus nám tu ladí daily gap s kľúčovým levelom a s mesačným grafom. Takže toto je minimálny bod, kde myslím, že tú cena by mohla dojsť. Extrémne levely by boli už až tuto na tieto rovnaké lows, čo neviem, či príde. To budem vedieť, keď cena už bude niekde tu blízko a kým nebudeme vidieť vlastne nejaký bullish náznak, tak myslím si, že je reálne, že sa to príde vyplniť alebo vykopnúť, ale to by som predbiehal zbytočne. Takže z daily pohľadu mali sme tu vlastne túto konsolidáciu od toho decembra do toho januára, s tým pádom vlastne mesiac sme tu konsolidovali a nevedeli sme, že kam chce ten vlastne Bitcoin ísť. Potom vlastne tu bol ETF narratív, kde sa tento knot vlastne len vykopol liquidity, následne vlastne začal reclaimovať a zastavil sa, keď vykopol vlastne tú mesačnú, tie mesačné highs a prišla tu táto silná bearish sviečka smerom dole a price action, ktorá nasledovala postupnosťou za smerom dole. Táto daily sviečka nám tu uzavrela po daily vlastne daily low, čo znamená, že toto tu nebolo asi zhruba naposledy to bolo niekde tuto, to bolo 8. apríla 2023. Tuto bol čistý daily break, retracement a pokračovanie dole postupné. Takže naposledy to bolo tuto, jak som ukazoval, a teraz sa to deje aj tu. To znamená, daily štruktúra mi ukazuje buď tie zmeny trendu, alebo že to má pokračovať smerom hore. V tomto prípade, ale prišiel ten daily break, tá cena začala klesať a vyplnila si ten vlastne jak weekly gap a weekly demand zónu. Tuto keď si dáme weekly demand zónu. Tuším sa jej ani nedotkla, ale vyplnila len ten gap, ale môžeme si to tu nechať a dám si tu weekly gap, alebo fair value gap. Dobre, a z daily pohľadu, keď si to naznačím, tak toto bola posledná, toto bol posledný fair value gap.
na daily, ktorý bol vyplnený a hneď vlastne vykúpený smerom hore. To znamená, stále ešte mám v hľadáčiku túto vlastne bearish sviečku, pretože bolo tu jak vysoké volume, tak bola spravila break smerom dole a spravila nám síce break smerom hore aj táto sviečka alebo tieto sviečky, ale nebolo to také čisté ako táto sviečka, že tu jediná sviečka tu uzavrala a vlastne určila tu smer. Tu trvalo vlastne až trom sviečkám, kým táto uzavrela smerom hore a tuto sa len vlastne vykopla likvidita a neuzavreli sme nad tým. Takže kľudne sa môže stať taký scenár, že toto bol len fakt výber likvidity a táto imbalance touto bolo len, aby sa nahnali tu objednávky smerom hore a vykopla sa likvidita a vyplnila sa čiastočne táto imbalance, aby sa trh mohol znova vlastne vyliať na nižšie hodnoty. I keď není to pravidlo, môže to spraviť kľudne aj to, že si to vyplní či už tento gap, alebo vykopne sa likvidita, alebo vlastne pôjde to hore, ale ja si myslím, že zatiaľ to je stále nastavené z pohľadu môjho, že to bude ešte klesať dole. Jediné, to by nás, alebo to by vlastne Bitcoin mohol zachrániť, že to bude pumpovať, že nejakou náhodou, alebo nejakým, ja neviem, nezmyslom by sa tu uzavrela nejak sviečka z daily najlepšie, ktorá by vlastne mala tiež gap v sebe a následne by to pokračovalo hore, následne retest a toto by bolo breaknuté s celou sviečkou najlepšie daily alebo weekly nad ňou. Keď sa tak stane, tak mesačný graf vlastne zatvára za 25 dní. Tento mesačný pred ním bol dosťahnutý. Môj osobný názor je, že toto je len retracement a bude sa pokračovať nižšie. I keď táto weekly to nenaznačuje, ale dôležité je, čo bude robiť daily graf, lebo daily graf nám vlastne určí, jak zavre weekly graf. Takže čo momentálne vidím, je, že sa vykopla likvidita. Konsolidujeme tu momentálne, mali sme tu vlastne tento spike smerom dole, konsolidácia, vypumpovanie hore, break, následne nová price action nám vznikla tu, keďže tu bola demand zóna, tuto bol gap, retest, break, znova retest smerom hore, vykopnutie likvidity, neporušené zatiaľ low, tu bol retest, myslel som, že toto bude vlastne retest, a následne, že sa zas pôjde smerom hore, ale z tejto demand zóny nebol tu dostatočný tlak na to, aby sa tu uzavrelo, takže môže sa stať vo väčšine prípadov, keď to je takto, že tu není v novej demand zóne ten tlak smerom hore, tak máme tu konsolidáciu a následne sa breakne aj táto demand zóna s touto a potvrdí sa nám vlastne downtrend. Takže jedno z týchto dvoch prípadov si myslím, že určite bude. A jak som hovoril, keď si pozrieme RSI, tak RSI Daily tu je vlastne už dosť prekúpené s tým, že takto keď vlastne tu RSI vyjde a tu potvrdí vlastne tú 80-ku, môže sa stať, že vlastne ten graf na Daily bude vlastne pokračovať smerom hore. Lenže ten graf vlastne tu vidím, že konsoliduje na RSI. Takže ak som hovoril, tu sa uvidí, že či tá demand zóna fakt akože neudrží a vlastne sa uzavre pod týmto, alebo to bude vlastne fake out a následne vlastne by to mohlo ísť hore. Weekly graf tu máme už jak keby dosť taký nepravdepodobný, lebo toto je tu RSI je vlastne už v downtrende a toto tu konsoliduje len. Čo je vlastne dosť taká nepravidelná price action na weekly, čo vlastne zase sme si vysvetlili na daily, že čo sa tam deje. Takže v tomto pohľade v momentálnom daily graf tam vidím viac vecí jak na weekly. Čiže daily graf, keď je tu vlastne prekúpený a tu konsoliduje,
tak buď sa stane to, že príde tu vlastne zvrat smerom, no zvrat alebo pokračovanie smerom dole. Najlepšie by bolo, ak by sa toto low breaklo z daily pohľadu. To viem, že vlastne keď tu bol jeden break, druhý break, tak sa ide určite na nižšie hodnoty. 4 hodina tu je za smerom dole, ale v tomto platí, že vyšší tu časový rámec nám vlastne dáva vyššiu moc, takže keď daily je už nasmerovaná na downtrend, tak 4 hodina vlastne robí len retracement a my by mala pokračovať smerom dole. Takže toľko k tomu. Ešte by sme si mohli možno dať USDT graf, aby to bolo kompletné. USDT graf. Tu som si za tu za tu bol vlastne začiatok tu bull marketu, to USDT vlastne začalo klesať. Tu vlastne našlo gap plus vlastne kľúčový level a demand zónu. Následne tu sme mali potom vtedy v máji ten pullback na 30 tisíc na Bitcoine a vidíme, že potom to bolo vykúpené zas a následne tuto bol ten top 2021 a tu začal bear market, keď vlastne USDT graf začal toto rally. Mali sme potom relief zhruba 26. december, áno, 2. január bol ten vlastne začiatok toho weekly close smerom hore. Tu vidíme vlastne weekly túto sviečku smerom dole, vlastne nasmerovanú s gapom. To bolo na Bitcoine vlastne potvrdenie uptrendu, tuto to bolo potvrdenie downtrendu alebo tejto konsolidácie. Tu sme mali vlastne ten ETF narratív vtedy, kde to pumpovalo na základe toho, že si mysleli, že sa to schváli. Tuto 8. január, tu bol ten ETF narratív s tým, že tu bola tá weekly na Bitcoine stiahnutá, tu bola tiež stiahnutá, ale znova tu hovorím, táto price action na weekly na USDT grafe, tým, že nie sú tu moc vlastne uzávery, ani nad high a ani nad low, sú to len knoty, tak neviem sa v tom až tak moc tu orientovať. Preto potrebujem vidieť, čo sa stalo vľavo. Vľavo vidím, že sme vykopli vlastne túto likviditu na weekly, túto sme vlastne tu otestovali kľúčový level prvý, vyplnili čiastočne gap. Druhý kľúčový level je na hodnote 4,88% až 4,62%. Keď si dám daily graph už tu vidím troška viac price action, s tým, že ani tu nemáme moc čisté breaky smerom hore na daily. Máme tu maximálne túto range high, ktorá bola breaknutá túto z daily. Toto všetko je likvidita. A tu máme vlastne demand zónu. A máme tu gap vytvorený. Takže keď cena príde napríklad sem, si vyplniť gap, tak cena na Bitcoine si pôjde vyplniť gap tiež smerom hore. A tam už sa uvidí, či budeme vidieť takýto scenár, že sa tu príde, vlastne retestne sa, vykopne sa likvidita a následne by tuto v tomto prípade na USDT grafe šlo hore a na Bitcoine by sa šlo dole. Máme tu aj tento gap vlastne na USDT, tu máme likviditu, takže myslím, že priestor tu je ísť hore. Plus keď si ešte dáme takú vsúku DXY, dolarový index, tak dolarový index máme tiež vlastne v uptrende a nezastavila ho ani táto weekly supply, lebo už tu spravil break v poslednej vlastne poslednej weekly sviečky, čo z price action neznamená žiadny reversal, lebo ak by to mal byť reversal, tak by sme mali už breaknúť pod týmto low a najlepšie pod týmto, aby to bolo rešpektované. Tuto v tomto prípade to rešpektované to nebolo, lebo v piatok vyšli vlastne výsledky veľmi bullish pre dolár. Takže myslím si, že ten retracement doláru bude minimálne do tejto supply, ak nie náhodou aj nad túto vlastne internal likviditu a sem. Môže sa to stať, pretože keď budú môcť vlastne výsledky pre dolár stále bullish a bullish, tak ten vlastne dolár bude silnieť. A indexy na druhú stranu zatiaľ prekonávajú all time highs, ale
Myslím si, že čoskoro príde nejaký retracement alebo nejaký zvrat. Keď bude dolár rásť, tak ja si myslím, že ten zvrat príde. Tu je vlastne otázka, že až kam, pretože z mesačného grafu tu máme vlastne, tu máme monthly gap alebo iný imbalance tu. Máme ju tuto na, toto je vlastne na Nasdaq graf. Začína nám 15489 až 15720, tu je vlastne 16210 až 16346. A ďalšie sú 14155 až 13366. Toto sú tri mesačné gapy, ktoré by sa mali vyplniť. Plus tu máme kľúčový level mesačného grafu. Takže toľko k tomu. Držte sa. Čaute.